Ahojte, vítajte pri dnešnej meditácii, v ktorej sa spolu znovu naladíme alebo znovu objavíme svoju ženskú energiu. Žijeme v hektickej dobe, v ktorej ženy musia zastávať rôzne maskulínne vlastnosti, maskulínne roly a tak ďalej, a to najmä v práci. Preto často ženy strácajú svoju iskru, svoju magickú ženskú energiu, svoju príťažlivosť a šarm. Tak poďme sa na ne spolu tu a teraz znovu naladiť. Vitaj pri Growly meditáciách. Počas tejto meditácie preskúmame silu ženskej energie a znovu sa s ňou spojíme. Vrátime sa spolu k našej ženskej podstate a naučíme sa, ako sa na ňu naladiť aj počas dňa. Začneme tým, že sa usadíme do pohodlnej polohy, ktorá umožní nášmu telu úplne sa uvoľniť. Ak potrebuješ, tak si pomôž vankúšmi. Uvoľni celé svoje telo a pomaly zatvor svoje krásne oči. Zahoď všetko, čo sa od teba očakáva, všetky povinnosti, všetky roly, ktoré ako žena musíš vo svojom živote zastávať. Nikým iným v tomto prítomnom okamihu nemusíš byť. Len tým, kým si sa narodila. Ženou. Pomysli na všetky tie ženy, ktoré počúvajú túto rannú meditáciu s tebou a pošli im svoju podporu, svoju pozitívnu energiu. Urob hlboký nádych, upriam svoje telo do prítomného okamihu. Nádych. Vytiahni ramená k ušiam, podrž ich chvíľku, uvoľni a zároveň vydýchni. Predstav si, ako všetká energia, ktorá ti viac neslúži, vychádza z tvojho tela von. Nádych, znovu vytiahni ramená k ušiam, podrž, výdych a uvoľni. Nechaj odísť negatívnu energiu preč. Zopakujeme ešte raz. Nádych, ramená hore, podrž, mysli na niečo, čo chceš nechať odísť. Výdych, ramená dole a uvoľni všetko, čo chceš. Uisti sa, že si sa zbavila všetkého zlého. Skontroluj svoje telo a zbav sa všetkého, čo ťa ťaží. Teraz, keď sme sa očistili od prebytočnej energie, môžeme prejsť na spojenie s našou ženskosťou. Ženská energia je stále prítomná v nás. Tu a teraz v tomto momente je prítomná v tvojom vnútri. Je v tvojom tele, v tvojich orgánoch, v tvojom srdci. Cíť tvoje úžasné ženské hormóny prúdiť v tvojich žilách. Prebuď túto magickú energiu, ktorá sa v tebe skrýva. Nájdi ju v svojich bokoch, v svojom bruchu, pri každom nádychu, v svojom úsmeve, v svojom srdci. Jemne sa nadýchni do brucha. Cíť, ako sa dvíha. Vydýchni a brucho znova klesá. Teraz sa nadýchni do svojho lona.
Precíť tento nádych čo najviac. Vydýchni a uvoľni sa. Nádych a výdych. Pokračuj v dýchaní. Nechaj všetko plynúť. Nechaj svoje telo úplne sa uvoľniť. Buď úplne prítomná vo svojom tele. Prebuď v sebe svoje jedinečné ženské sebavedomie. Si pripravená dosiahnuť svoje sny. Si pripravená tvoriť a meniť tento svet. Cíť sa do tejto nekonečnej ženskej energie v tvojom srdci, v bruchu a v tvojom lone. Si pripravená milovať a starať sa o druhých. Jemne sa nadýchni do brucha. Cíť, ako sa dvíha. Vydýchni a brucho znovu klesá. Teraz sa nadýchni do svojho lona. Precíť tento nádych čo najviac. Vydýchni a uvoľni sa. Pokračuj v dýchaní. Nádych a výdych. Nechaj všetko plynúť. Nechaj svoje telo úplne sa uvoľniť. Buď úplne prítomná vo svojom tele. Prebuď v sebe svoje jedinečné ženské sebavedomie. Si pripravená dosiahnuť svoje sny. Si pripravená tvoriť a meniť tento svet. Cíť sa do tejto nekonečnej ženskej energie v tvojom srdci, bruchu a v tvojom lone. Si pripravená milovať a starať sa o druhých. Si žena, úžasné stvorenie, úžasná zmyselná bytosť, ktorá je pripravená vykročiť sebavedome do tohto sveta. Nemáš sa za čo hanbiť, pretože si silnejšia, múdrejšia a krajšia ako kedykoľvek predtým. Si rovnako silná a sebavedomá ako muži naokolo teba. Zaslúžiš si lásku, podporu a tú najlepšiu starostlivosť. Zaslúžiš si zdravé jedlo, čas pre seba, svoju self-care rutinu, peniaze, čas na to, čo ťa baví, uznanie. A vôbec sa za to nemusíš cítiť previnilo. Dieľaj svoj vnútorný zdroj, svoju vnútornú silu. Je to ozaj skvelý pocit. Keď zdieľaš tento zdroj, žena v tvojom vnútri oslavuje život. Prichádza to úplne prirodzene. Nemusíš to síliť. Vieš, že chceš zdieľať lásku a starostlivosť s ostatnými. Si matka, si svetlom pre seba a pre ostatných. Si zdrojom života. Zdieľaj život. Zdieľaj lásku. Celá tvoja podstata je veľmi kreatívna a sila tvojej intuície je na úplne inej úrovni. Jednoducho preto, že cítiš, čo je pre teba najlepšie.
Buď vďačná za túto možnosť narodiť sa ako žena. Pozvi radosť do svojho srdca a uvoľni sa ešte viac. Nechaj potešenie vstúpiť do celého tvojho ja. Dovoľ si cítiť a príjmať potešenie. Akýkoľvek druh potešenia. Opakuj po mne tieto afirmácie. Som božská. Som vzácna bytosť. Som dosť dobrá. Som kreatívna. Som napojená na moju nekonečnú ženskosť. Dovoľujem si žiariť. Ak je niečo, po čom túžiš, dovoľ si to prijímať od každého a od všetkého. Je to tvoja prirodzená túžba. Dovoľ ostatným, aby ťa rozosmiali a obdarovali úžasnými vecami, pretože dostávanie a prijímanie sú prirodzenou ženskou energiou. Vykroč do tohto dňa s obrovským úsmevom na tvári a s trochu prehnanou self-care rutinou. Postaraj sa o svoje telo, myseľ i dušu. Zaslúžiš si to. Rozdávaj lásku na okolo seba, no najskôr daj čo najviac lásky sama sebe. Staraj sa o svoje blaho a uvidíš, že sa oň začnú starať aj ostatní. Teš sa z toho, že si ženou, a začni tento deň sebaláskou. Dúfam, že budeš mať nádherný deň naplnený ženskou energiou. A naozaj dúfam, že sa vidíme pri ďalšej meditácii. Namaste. Som veľmi vďačná, že si zapla túto meditáciu. Dúfam, že sa ti meditácia páčila a že sa vidíme znova. Ak áno, prosím, daj nám like, koment alebo odber. Budeme veľmi vďační. Nájdeš nás aj na Instagrame ako Growly.sk, kde je množstvo hodnotného a inšpiratívneho obsahu. Pridaj sa k nám a vytvorme komunitu žien, ktoré sa navzájom podporujú. Namaste.